Vítajte pri správach v telke. Prinášame vám tie najaktuálnejšie témy. Vedeli ste, že Košičania prešli na zdieľanej doprave bikesharingu takmer 7-krát zemeguľu? Prevádzkovateľ tejto dopravy má za sebou úspešnú sezónu a pripravuje sa na ďalšiu. Chcete vedieť, aké novinky si pre vás pripravil? Dozviete sa v našej reportáži. Zdieľaná doprava bikesharing má za sebou úspešnú sezónu. Pasažieri absolvovali spolu 230 000 jazd na 700 bicykloch a elektrických motorkách v Košiciach, Moldave nad Bodvou, Poprade a Trebišove. Spolu ľudia najazdili vyše 270 000 kilometrov, čo je v podstate takmer 7-krát obvod zemegule. A zaznamenali sme 34 000 hodín jazd, čo je naozaj úctihodné číslo. V súvislosti so striedaním ročného obdobia prichádza k zníženiu počtu výpožičiek, čo prevádzkovateľ využíva najmä na servis a prípravu vozidiel na ďalšiu sezónu. Najčastejšie poškodenia boli bežné manuálne a mechanické poškodenia typu odpadnutý pedál, skrivené nejaké vytočené sedadlo povolené a tak ďalej. Bola tam aj istá porucha, kde bicykle išli ťažšie do kopca, čo nám ľudia dávali potom spätnú väzbu. My sme to potom brali spätne a opravovali. Tam bola taká jednoduchá vec, ktorú trebalo vyriešiť. Bicykel potom šiel už lepšie a ľahšie. Pozitívny je aj počet krádeží, ktoré počas celej sezóny neprekročili číslo 10. Košičania sa však nevzdajú bicyklov úplne, v teréne ich ostane približne 100. Prevádzkovateľ pred koncom sezóny pridal do obehu elektrické skútre. Na jar k ním pribudne aj elektrický bicykel. Pre telke Viktória Adamečková. Včely musia vynaložiť obrovské úsilie, aby vyprodukovali 1 kg medu. Výsledkom ich snahy je látka, ktorá má množstvo priaznivých účinkov na ľudský organizmus. Kvalitný med od slovenských včelárov má ohlas aj vo svete. Med je naše najstaršie sladidlo, ktoré nám poskytuje príroda. Už dlhé tisícročia je základnou zložkou potravy človeka. Med by sa mal konzumovať pre ľudí zhruba do toho okolia 30 až 80 kilometrov, kde bývam. Nakoľko med obsahuje rozličné pele. Na tieto pele sme my dlhodobo zvyknutí, lebo sme tu adaptovaní. Hlavnou zložkou sú jednoduché cukry, fruktóza a glukóza. Ďalej obsahuje antioxidanty a minerálne látky ako vápnik, horčík, draslík a sodík. Z vitamínov je tu najmä B1, B2, B6, B12, vitamín C a D. Med, ktorý je priamo od včiel ako prírodný produkt, je úplne ľahko straviteľný. Cukor nemá takú kvalitu pri sladení ako med. Propolis, materská kašička či peľ, to všetko sú doplnkové produkty, ktoré sú odoberané od včiel a sú pre zdravie veľmi prospešné. Dlhé stáročia ľudia používajú aj včelí vosk. Sviečky zo včelieho vosku pri horení neprodukujú žiadne nebezpečné plodiny horenia. Je to čisto prírodný materiál, takže je z toho len prírodná vôňa, nie je tam žiadna chémia. Med má protizápalové a antibakteriálne účinky. Zabraňuje šíreniu baktérií pri ochoreniach horných dýchacích ciest, posilňuje imunitu a centrálnu nervovú sústavu. Podporuje trávenie či zlepšuje spánok. Je účinnou prevenciou voči prechladnutiu, angíne či nádche. Každý návštevník má možnosť si aj zakúpiť nejaké včelárske produkty. Má možnosť nechať svoje deti, aby sa pohrali so včelím voskom. Zohrievanie medu nie je vhodné, inak príde o svoje liečivé vlastnosti. Taktiež ho netreba dávať do čaju, ktorého teplota je vyššia ako 42 stupňov. Med má množstvo vitamínov a liečivých účinkov, ktoré blahodárne pôsobia na ľudské zdravie. Už ste si urobili zásoby na zimu? Roman Martinský, telke. Do 9 kontajnerov na šatstvo na sídlisku Ťahanovce by sa nemali dostať už ani deti. Prevádzkovateľ týchto kontajnerov do nich namontoval bezpečnostné stredové konzoly. Zabrániť by mali vlezeniu a následnému vybratiu odovzdaného oblečenia. Opatrenie bolo zrealizované na základe sťažnosti obyvateľov sídliska. Festival sakrálneho umenia je jedným z tradičných podujatí, ktorým každoročne počas novembra ožije metropola východu. Tento rok bude jubilejný a zároveň spojený aj s oslavou svätej Alžbety, ktorá bude vyhlásená za patronku mesta. Na 30. ročníku od 10. do 24. novembra je pripravená pestrá mozaika rôznych žánrov. Festival preniesie zaujímavé koncerty ako napríklad Thesauri Musica Cathedralis, spevy štyroch náboženských tradícií, chváľte pána všetky národy, ekumenický koncert, ale aj mnohé iné.
V budove Mestského divadla Pavla Orsága Hviezdoslava v Bratislave na 24. ročníku ankety divadelných kritikov a teoretikov v kategórii Najlepší ženský herecký výkon vyhrala košická herečka Tatiana Poláková prvé miesto. So svojou hereckou postavou kráľovnou Máriou Stuartovou v inscenácii Friedricha Schillera získala tak pre štátne divadlo Košice po prvý raz v histórii cenu Dosky 2019. Víťazku v tejto postave môžete vidieť v piatok 22. novembra v historickej budove divadla. Košice budú po 30 rokoch žiť nežnou revolúciou. Chystajú hneď niekoľko spomienkových podujatí, ktoré budete môcť navštíviť aj vy. V nedeľu 17. novembra chystajú pri vedeckej knižnici veľký meeting, ktorý má Košičanov vrátiť do roku 89. 30. výročie nežnej revolúcie si pripomenú viacerými spomienkovými akciami aj v Košiciach. Séria podujatí sa začne už vo štvrtok konferenciou Globsec 30 rokov demokracie. V piatok budú nasledovať pietné akcie na hlavnej ulici. V nedeľu 17. novembra sa uskutoční v historickej radnici podujatie 30 rokov slobody, podsta novembru 89. Bude to stretnutie, na ktorom sa zídeme po 30 rokoch, dá sa povedať, organizátori novembra, aktivisti. Na podujatí budú in memoriam ocenení Mária Komárová, Peter Rašev a Slavomír Stračár. Následne sa pred vedeckou knižnicou uskutoční meeting. Chceli by sme pripomenúť, ako toto námestie vyzeralo v 89., aby tí, ktorí tu stáli, si na to spomenuli a tí, ktorí to tu neboli a neboli možno ešte ani v pláne, aby si takisto vedeli predstaviť, čo tí ľudia zažívali. Chceme spoločne v Košiciach pripraviť podstu novembru tak, aby všetci Košičania, ale aj z okolice, vnímali naše mesto ako mesto demokratické, ktoré si pred 30 rokmi demokraciu vybojovalo. Sme presvedčení o tom, že o novembri treba hovoriť, o tom, čo nechal vo všetkých podobách, v tých pozitívnych aj v tých negatívnych. V Košickom kraji sa pri tejto príležitosti uskutoční až 45 spomienkových akcií, ktoré budú zamerané aj na mladých ľudí. Napríklad v knižnici Jana Bokatia sa si budú môcť približiť tieto novembrové alebo ponovembrové udalosti mladí aj komiksovou formou. Na podujatiach bude na poriadok dohliadať mestská polícia a v čase nedeľnejšieho mítingu bude posilnená aj mestská hromadná doprava, ktorá by mala zvládnuť nápor spomínajúcich. Ondrej Behún, Telke. Vekom sa znižuje kapacita a funkčnosť imunitného systému. Očkovanie má výrazne pozitívny sociálny, ale aj ekonomický efekt. Cieľom je čo najúčinnejšie chrániť jedinca, ale aj celú spoločnosť pred infekčnými chorobami. Existuje široká škála povinných a nepovinných očkovaní, ktoré nás prevádzajú počas celého života. Poskytujú nám možnosť chrániť sa pred závažnými ochoreniami. Si treba uvedomiť, že napriek tomu, že dodržiavame zdravý životný štýl, sa snažíme umývať ruky, neochorieť, vlastne tým očkovaním získavame tú špecifickú imunitu. Očkovanie u dospelých sa vykonáva napríklad v prípade osôb profesionálne vystavených zvýšenému riziku infekcií v dôsledku ich zamestnania. Ďalej sa poskytuje cestovateľom do exotických krajín. Od veku 65 rokov je odporúčané očkovanie proti chrípke a pneumokokovým infekciám. U detí je vlastne 10 povinných očkovaní, ktoré do 15 rokov, ktoré sa vykonávajú, sú povinné zo zákona. Je to vlastne z dôvodu ochrany verejného zdravia. Všeobecná zdravotná poisťovňa v rámci zdravotných benefitov poskytuje svojim poistencom aj finančné príspevky na očkovanie. Očkovanie indikuje všeobecný lekár poistenca, ktorý vakcínu predpíše na lekársky predpis. Hlavne na čo dospelí by nemali zabúdať je očkovanie proti tetanu. V súčasnosti, keďže sa zistilo, že tie protilátky chránia viac, tak sa očkuje každých 15 rokov. U starších ľudí, u dospelých, sa odporúča aj očkovanie proti zápalu pľúc. Do základného balíčka odporúčaných vakcín pri ceste do krajín s nižším hygienickým štandardom patrí napríklad žltačka typu A a B, brušný tyfus a tetanus. Ďalšie vakcíny závisia od konkrétnej destinácie, ktorú sa chystáte navštíviť. Pri očkovaní proti vírusovej hepatitíde typu B Všeobecná zdravotná poisťovňa hradí tretiu dávku vakcíny v plnej výške. Účinnosť jednotlivých očkovaní má rôznu dobu trvania. Presné informácie vám poskytne váš ošetrujúci lekár. Roman Martinský, Telke. Ďakujeme pekne za pozornosť. Neodchádzajte od obrazoviek. Nasleduje relácia V presilovke s obrancom Juriom Repem. Dovidenia.